V posledných týždňoch sa eskaluje situácia okolo záporožskej jadrovej elektrárne. Ukrajina tvrdí, že Rusi chystajú na ňu teroristický útok, Rusko zas ukazuje na Ukrajincov, že sa ju chystajú ostreľovať. Pokúsime sa vysvetliť, ako to teda je a ako veľké je riziko jadrovej havárie. Je piatok, 7. júla, meniny má Oliver, bude jasno až polooblačno, ojedinele prehánky a búrky, 21 až 26 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne, v dennom podcaste denníka SME, tentokrát s Janou Maťkovou. Počuli ste? Obľúbené SUV Hyundai Tucson je teraz skladom a ešte výhodnejšie. Špeciálna edícia Play prináša Tucson s atraktívnymi čiernymi spätnými zrkadlami, čiernym poťahom stropu, design packom s full LED svetlometmi či inteligentným kľúčom. Odneste si Tucson Play domov ešte dnes. Spoznajte ihneď dostupné modely na www.autopolis.sk alebo v predajniach Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na Račianskej 155A. Najprv sa pozrime na krátky prehľad správ. Problémy detských pohotovostí bude napokon možno riešiť parlament na mimoriadnej schôdzi. Po rokovaní vlády to načrtol minister zdravotníctva Michal Palkovič. Potvrdil, že výpovede zo služieb detských pohotovostí dala asi tretina pediatrov. Moc v rukách generálneho prokurátora Maroša Žilinku, ktorý môže vstupovať do trestných konaní, vzbudzuje obavy aj v Bruseli. Konštatuje to nadácia Zastavme korupciu v súvislosti s odporúčaním Európskej komisie obmedziť kompetenciu generálneho prokurátora rušiť rozhodnutia podriadených. Líder Wagnerovcov Jevgenij Prigožin nie je na území Bieloruska, povedal na stretnutí s novinármi bieloruský vodca Lukašenko. Podľa neho by mohol byť v Petrohrade alebo v Moskve. V ostatných týždňoch sa špekuluje o tom, kde by sa Prigožin mohol nachádzať, keďže od vzbury ho nebolo vidno na verejnosti. Tohtoročný jún bol celosvetovo najteplejší v histórii merania, oznámila agentúra Európskej únie pre sledovanie atmosféry a klimatických zmien Copernicus. Celosvetová priemerná teplota bola 16,51 stupňa Celzia. Ľadovce v Rakúsku zaznamenali vlani rekordný úbytok. Spôsobilo ho extrémne málo snehu v zime, vysoké letné teploty a saharský piesok priviatý vetrom. Odborníci varujú, že sa úplne roztopia najneskôr v roku 2075. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka Sme. Rusi obsadili záporožskú jadrovú elektráreň krátko po celoplošnej invázii na Ukrajine. Neustále sa objavujú obavy, či nehrozí jej poškodenie a následný únik radiácie. V posledných dňoch vyeskalovalo napätie na ruskej aj ukrajinskej strane. Vzájomne sa obvinujú, že na elektráreň chystajú útok. Čo sa tam vlastne deje? A hrozí jadrová katastrofa? Budem sa pýtať redaktora zahraničnej redakcie denníka SME, Lukáša Onderčanina. These drills are taking place about 30 miles from the Zaporizhzhia nuclear plant. You can see these guys decontaminating this bus, supposed to be washing away radioactive dust. The Ukrainians are doing these drills because they say the risk now of Russia blowing up the plant is the highest it's been since the war began. Lukáš, prečo zrazu nastala taká panika okolo záporožskej elektrárne v utorok v noci? V útorok v noci Ukrajina vlastne oznámila, že na strechách z dvoch reaktorov záporožskej jadrovej elektrárne našla nejaké predmety, zrejme teda zo satelitných snímkov, ktoré môžu pripomínať výbuštiny. A v tom istom čase ruské propagandistické médiá začali písať o tom, že môže dôjsť nejaké provokácie práve na tej elektrárni, ktorú v podstate už od marca minulého roku okupujú ruskí vojaci. A dokonca tvrdili, že Ukrajina tú noc zaútočí vlastne na záporožskú jadrovú elektrárne a zhodí to na Rusov. Ale treba povedať, že vlastne toto napätie sa tak stupňovalo už niekoľko dní, pretože už aj minulý týždeň prezident Volodymyr Zelenský viackrát upozornil na to, že Rusi sa môžu
pokúsiť o vyhodenie elektrárne do vzduchu alebo nejakým spôsobom vyvolať nejaký problém. A tie indície akože hovorili o tom, že evakuujú zamestnancov niektorých, viacerí ľudia z ruského Rosatomu, čo má na starosti vlastne jadrovú energetiku v Rusku, tak odišli z elektrárne už minulý týždeň smerom na Krym. Takže všetko naznačilo, že tento týždeň môže dojsť k nejakému problému, ale nevedeli sme teda, či sa niečo stane a nakoľko vážne to môže byť. Ale zatiaľ sa nič nestalo. Zatiaľ vyzerá, že nie. Dokonca aj ukrajinskí predstavitelia povedali v posledných hodinách, že sa tá situácia trošku ako keby stabilizovala, ale samozrejme je to vojnová zóna a môže sa to hocikedy zmeniť. Hovoril si o neznámych predmetoch na reaktore. Sú to teda výbušniny? To nevieme, lebo Ukrajina tiež, myslím, že tie snímky ani nezverejňovala zatiaľ, takže nemáme tam nejaké ako keby nezávislé potvrdenie, či to je výbušnina. Ale druhá vec, že sa rozpráva už dlhšie o tom, že naozaj Rusi tam majú v prvom rade veľa vojenskej techniky a aj výbušnín v areáli tej jadrovej elektrárne. A druhá vec je, že zrejme sú podmínované, ak nie priamo reaktory, tak minimálne nejaké okolité štruktúry, či už je to možno samotný breh chladiacej nádrže, ktorá vlastne obklopuje tú elektráreň, alebo také menšie chladiace nádrže, také bazény, ktoré vlastne ochladzujú už čiastočne vlastne vyhorené jadrové palivo. A môžeme s tým narábať ako so 100% overenou informáciou, že tieto územia sú podmínované? Tiež by som akože bol opatrný, pretože naozaj tým, že tí inšpektori medzinárodní tam boli a tí tvrdia, že zatiaľ nič nevideli, ale nemajú tam úplne nejakú slobodu sa pohybovať a zrejme aj Rusi mu ukážu primárne to, čo chcú. Takže asi z málo či môžeme narábať úplne v tom konflikte ako s nejakou 100% istotou, ale tvrdia to viaceré zdroje aj ľudia, ktorí v tej elektrárne predtým pracovali alebo žijú ešte stále v tom meste Nenerhodar. A ja som sa rozprával s jedným expertom na jadrovú energetiku na Ukrajine a ten tiež tvrdil, že má informácie o tom, že minimálne ten breh tej nádrže je podmínovaný a to z dôvodu, aby ako keby spomalil alebo zastavil prípadnú ukrajinskú protiofenzívu, ktorá môže prísť aj priamo od toho Dnepra. Zaraz od našej rozvedky my máme informáciu pro to, čo na dachu kilkoch energobloky v Zaporižskej atomnej stanici. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský tvrdí, že Rusi môžu tieto výbušniny odpaliť na diaľku, podobne ako to urobili pri Kachovskej priehrade. Je to reálne riziko? Môže sa to stať. Reálne riziko je, že my nevieme, čo Rusi ďalej chcú spraviť, či tam chcú zostať, či naďalej budú tú elektrárne okupovať. Na jednej strane je to veľmi ako keby dôležitý strategický bod. Je to najväčšia jadrová elektrárne v celej Európe dokonca. A dá sa využívať aj v tom konflikte ako možno taký nátlakový prostriedok, takže nemyslím si, že sa úplne tak ľahko stiahnu a povedia si, že teraz odchádzame. Ale aj ten expert Oleksii Pasiuk, s ktorým sa rozprával, tvrdí, že najväčšie riziko podľa neho je to, že môže dojsť k nejakej chybe, čo už aj doteraz sme vlastne videli, že tam boli nejaké problémy. Nie sú tam pomaly fungujúce záložné zdroje energie, viackrát tam vypadla elektrina a my nevieme, že či tí Rusi niečo tam môžu ako keby nachystať, keby sa v prípade, že by sa stiahli. Takže stále sa môže stať, že keď Ukrajina raz už príde k tej elektrárni a získajú naspäť, tak tam nemusia fungovať niektoré systémy a tá armáda ruská môže ako keby spraviť všetko preto, aby vytvorila nejaký problém, aby tam niečo nefungovalo a nemusí to byť priamo brané ako útok na elektráreň, ale to neznamená, že by to nebol veľký problém pre celú tú energetiku, ale hlavne aj pre to prostredie. Na to riziko sa pýtam najmä kvôli tomu, že ukrajinská protiofenzíva postupne práve v Záporožskej oblasti oslobodzuje obce. Ako ďaleko od elektrárne je vlastne front? Ak to berieme tak, že oblasť, ktorú ovládajú Ukrajinci po nejakej súši, tak od toho mesta Enerhodara od elektrárne sú vzdialení asi tak 50 kilometrov. Ale treba povedať, že vlastne Ukrajina kontroluje druhý breh Kachovskej priehrady, čo je vlastne ako keby hneď oproti tej elektrárni v meste Nikopol a podobne. A posledné týždne, odkedy vlastne Rusko vyhodilo do vzduchu Kachovskú priehradu a tá voda vlastne celá odišla a v podstate vypustili, tak tá oblasť sa zmenila na také močiare alebo v podstate až na súš s oveľa menším prietokom vody, takže aj pre tú Ukrajinu teoreticky oveľa jednoduchšie ako predtým prejsť cez celú tú oblasť a dostať sa a naozaj až do blízkosti tej elektrárne. Nehovorím, že to je úplne jednoduché, ale je to minimálne jednoduchšie, ako by to bolo, keby tam tá voda bola. Čiže keď sa budú Ukrajinci blížiť
elektrárni, tak to riziko nejakého možného útoku alebo nehody, a to hovorím vo veľkých úvodzovkách, môže narastať. Môže narastať a tvrdia to aj viacerí analytici, že Rusko v tom môže nejak až tak zbrklo zareagovať. Aké by to malo dôsledky? A teraz sa skôr pýtam na tie dôsledky ekologického charakteru. Ako si už spomínal, Záporožská elektráreň je najväčšia jadrová elektráreň v Európe. Zrejme by to nebolo úplne to isté ako Černobyl, aj keď mnohí to tak možno prirovnávajú. Napriek tomu, že tá elektráreň nie je v podstate ešte o tretinu väčšia ako bol Černobyl, tak má niečom trocha modernejšie reaktory, máme nejaké modernejšie nástroje a zrejme je aj lepšie chránená, aj keď boli tam aj v minulosti nejaké technické problémy. Ale môže tam nastať niekoľko rôznych problémov. Môže sa stať, že naozaj niekto zaútočí priamo na tie reaktory. Oni sú chránené pomerne dobre, takže to mnohí experti považujú za ako keby menšie riziko, že by naozaj došlo k nejakomu vyhodeniu do vzduchu, ale nedá sa to vylúčiť. Ale skôr, čo je veľké riziko, sú práve tie bazény na chladenie to jadrového paliva. To znamená, že tam, keby prestala prúdiť voda, keby to bolo nejako poškodené, tak môže dojsť k úniku radioaktivity, ktoré bude skôr takého lokálneho charakteru. Zrejme by postihlo vlastne okolité elektrárne, možno ešte to mesto okolo, ten nehodár, ale asi by sme to nepocítili ani v nejakej väčšej oblasti. Ale tiež to závisí, čo sa stane. Môže sa stať, že nejaká raketa trafí také zásobárne s tým vyhoreným palivom. To je tiež skôr taký lokálny únik, ale existujú teda aj tie čierne scenáre, keby naozaj bol možno poškodená časť toho reaktoru a vtedy by tie radioaktívne čiastočky mohli putovať až stovky kilometrov vlastne od Záporožskej elektrárne, teoreticky aj mimo územia Ukrajiny. Takže naozaj sú tam ako keby rôzne úrovne toho rizika a veľmi to závisí od toho, čo sa stane, za akých podmienok, ako rýchlo to dokážu, neviem, pracovníci dostať dokopy, či napríklad bude dostatok vody na chladenie, lebo to je tiež pomerne veľký problém. Najmä potom, ako bola Kachovská priehrada zničená. To vlastne bola prvá obava po tom, čo tá voda začala klesať v celej oblasti, pretože tá priehrada dopĺňa veľkú nádrž, ktorá ochladzuje tú elektráreň. Ale na druhej strane, tesne predtým sa podarilo vlastne doplniť kapacitu tej nádrže v podstate na maximum. A tým pádom to riziko nie je až tak veľké a aj v prípade, že by bola napríklad vypustená, tak sa dá ešte spätne z Dnepra nejako dopumpovať, ale existujú nejaké zábery o tom, že dokonca Rusi podminovali aj nejaké také otváracie ocelové dvere, ktoré vedú práve do Dnepra, takže môžu napríklad v prípade, že by, dajme tomu, tá ukrajinská armáda sa blížila od rieky, tak oni môžu stále ešte vypustiť aj tú veľkú nádrž a to by potom mohol byť problém, že pokiaľ už sa nebude dať spätne naplniť, tak tiež to je veľké riziko. Ak by teda náhodou k útoku na elektráreň došlo a došlo by k radiačnému úniku a ten by bol silný, že by išiel až mimo Ukrajinu, teda mimo ukrajinských hraníc na územia štátov, ktoré sú v NATO, napríklad hovorím aj o Slovensku, znamenalo by to možné vtiahnutie aliancie do vojny? Je to jeden zo scenárov, ktorých sa rozpráva. Doteraz sme napríklad nevideli až nejaké také zásadné vyjadrenia, takže myslím si, že aj samotné NATO si dáva pozor na to, aby to nebolo nejaké definitívne a kto vie, čo by sa dialo, keby naozaj k tomu došlo. Ale minimálne by to výrazne eskalovalo tú situáciu. Aj keď videli sme, že po zničení Kachovskej priehrady sa tiež nič až také zásadné nestalo, ak teda hovoríme možno o tej reakcii Západu. Takže neviem úplne predpokladať, že aké by to malo dôsledky na to, ale je to, že veľká eskalácia z dôvodu, že sa to dotýka nielen Ukrajiny, ale aj ostatných štátov a pokiaľ by bol jasný výnik, tak samozrejme asi aj tá reakcia bude tvrdšia. Ako to vnímajú samotní obyvatelia a obyvateľky Ukrajiny? Ty už si spomínal, že pri elektrárni je mestečko Enerhodar. Vnímajú to riziko jadrovej katastrofy? Možno odchádzajú práve odtiaľ ľudia? Tak z toho Enerhodaru je, myslím si, že pomerne zložité sa dostať, respektíve možno dá sa ísť ďalej na územie, ktoré tiež okupujú Rusy, lebo celé to mestečko je vlastne pod ruskou okupáciou. Mnohí ľudia museli prijať ruské pasy, samozrejme určite tam je časť ľudí, ktorí s tým akože asi nemajú až taký problém. Je to vlastne tiež aj rusky hovoriace mesto, ale viem, že niektorí napríklad pracovníkov elektrárne v minulosti mučili a keď odmietali spolupracovať, tak nie
niektorých ako keby nechali utiec na ukrajinskú stranu alebo ich vyhodili niekde na tej hranici pri nejakých checkpointoch. Takže je možné, že niektorí ľudia stade ušli a predpokladám, že hneď na začiatku vojny určite sa veľa obyvateľov stiahlo stade preč. Niektorí zase išli smerom na Krym alebo do iných častí akože tej okupovanej Ukrajiny. Takže nedá sa to vylúčiť. Ale druhá vec je, že ako to vnímajú skôr ľudia v tých okolitých mestách aj obciach na tej ukrajinskej strane. Napríklad Záporože, čo je veľké, skoro miliónové mesto, tak je vzdialené nejakých 50 km vzdušnou čiarou, 100 km autom asi. Tak tam sa aj teraz cez víkendy konali už také prípravné cvičenia, že čo robiť v prípade, že dojde k jadrovej katastrofe. Takže naozaj tá Ukrajina sa na to pripravuje, čo asi je správne v takomto prípade, aj keď to môže troška zbudzovať nejakú paniku a aj hasiči, aj nejakí dobrovoľníci tam skúšali takéto čistenie mydlom, ľudia dostali nejaké letáky, ako sa správať, kedy si dať prípadne tie jodové tabletky, že treba sa všetko stále umývať mydlom, nepoužívať napríklad kondicionér, čo som zistil, že ten viaže radioaktívne čiastočky, takže rôzne takéto typy, ako keby teraz v ukrajinských médiách dosť často tá vláda propaguje, ale je to súčasť tej prípravy, keby náhodou sa niečo stalo, akože aj viacerí odborníci si myslia, že je to taký skôr blúv, ale je to predsa len vojnová zóna a už sme videli, že sa niekedy stalo aj to, čo sme nečakali. V akej je vlastne Záporožská elektráreň kondícii? Ako si spomínal, Rusi ju okupujú od marca minulého roka, čiže už takmer rok a pol. Ja si spomínam na viacero útokov, alebo teda, že bola terčom ostreľovania. Dá sa povedať, že je stále občas terčom ostreľovania z obi dvoch strán, pretože samozrejme Ukrajina sa snaží ako keby získať ju naspäť a aj v podstate medzinárodné orgány viackrát varovali Ukrajinu, aby ako keby zastavila hociakú palbu, aj keď ona nemusí ohroziť samotné tie reaktory, ale už iba to, že sa strieľa niekde, kde je vysoká radioaktivita a takéto palivo, tak je to samozrejme veľmi nebezpečné. A hneď na začiatku, keď sa o ňu bojovalo v tých prvých týždňoch v marci minulého roka, tak tam došlo aj k požiaru takej tréningovej budovy. Ja som v tej budove aj bol pred nejakými 7-8 rokmi. Je to ako keby taký falošný reaktor, tam sa cvičí, ako všetko funguje. To vnútro vyzerá vlastne presne ako ten reaktor, čo sa týka tej techniky. Tak tá budova začala horieť, podarilo sa to uhasiť a viac takýchto incidentov tam bolo za ten v podstate rok a pol, čo Rusko tú vojnu začalo. Takže stále sa to ako keby opakuje a preto vlastne aj to riziko je také veľké, lebo my nevieme, že či tam napríklad nie je nejaká výbušnina, len tak uskladnená. Oni naozaj si spravili vlastne z tej elektrárne vojenskú základňu a už iba to je vlastne proti nejakým pravidlám aj vojnovým a je to vlastne považované aj za vojnový zločin. Takže z tohto hľadiska je to riziko ako keby oveľa vyššie, ako keby možno tam neboli vojaci, ale boli by iba mimo areálu tej elektrárne. O čo vlastne Rusom v prípade Záporožskej elektrárne ide? Je to najmä o tom strachu, o akejsi taktike, že ak budete príliš proti nám alebo príliš blízko, tak máme prst nad spúšťačom? Myslím si, že áno, je to akože strategický objekt, ktorým môžete ako keby hroziť celej Európe pomaly. Na druhej strane z hľadiska nejakej energetiky je to tiež dosť dôležité, lebo tá elektrárne je veľká, dodáva elektrínu pre mnohé časti Ukrajiny, keď teda Ukrajina má viac jadrových elektrární, ale toto je jediná, ktorá je pod kontrolou Ruska vlastne v tejto oblasti. Takže samozrejme využili by to aj v prípade, ak by naďalej okupovali tú časť, tak zrejme by ju znova napojili na nejaký systém. Ona, pokiaľ viem, tak je už napojená, myslím si, že na takže elektrický systém, ktorý ako keby napája ten východ a naopak na tú ukrajinskú stranu už nie je priamo pripojená. Ale zase treba povedať, že aj tie samotné reaktory je vlastne 6 a oni sú v podstate od jesene všetky už v stave studenej odstávky. Ten posledný uviedli do toho stavu len pred pár týždňami práve po vypustení tej Kachovskej priehrady. Takže keby sa niečo stalo v čase, keď funguje úplne naplno a keď funguje väčšina z tých reaktorov, tak to riziko je oveľa väčšie a týmto sa to troška znižuje. Takže netreba napríklad toľko vody na chladenie reaktorov. Takže myslím, že aj tie úrady, aj možno ukrajinské a v podstate čiastočne aj ruské, ktoré tú elektrárne kontrolujú, tak sa snažili, aby to riziko nejakým spôsobom znížili, lebo v tej elektrárni stále pracuje množstvo ukrajinských pracovníkov. Oni boli mnohí ako keby donútení prijať
možno kontrakty s ruským Rosatomom. Tí, ktorí neprijali, tak boli napríklad mučení alebo vyhostení z tej oblasti, alebo neviem teda, či tam boli aj nejaké obete, ale stále vlastne nejakým spôsobom sa snažia komunikovať aj s tou ukrajinskou stranou, ale predsa len tá komunikácia je nejakým spôsobom kontrolovaná aj Ruskom. Nebudem sa ťa pýtať, že či si myslíš, že či nakoniec dôjde k nejakej nehode alebo teda jadrovej katastrofe, ale skôr sa spýtam na to, že čo by sa stalo, ak by túto zbraň Rusi použili voči Ukrajincom? Bolo by to už definitívne odstrihnutie od posledných diplomatických vzťahov, napríklad s Čínou? Tak Čína z posledných dňoch varovala údajne teda Putina, že nemá používať jadrové zbrane, keď toto možno nie je priamo jadrová zbraň, ale akože dôrazne mu povedali, že sú proti použitiu jadrových zbraní na Ukrajine. Kreml síce tvrdí, že takémuto kontaktu nedošlo, alebo že to nie je pravda, ale to tvrdí o viacerých veciach. Takže je možné, že aj tie krajiny, ktoré sú nejakým aspoň zjavným spojencom Ruska, tak by mohli troška od neho odskočiť, presne napríklad Čína, India. Ale tiež je to v takej rovine, že to nevieme odhadnúť, lebo už aj v minulosti tých červených čiar bol prekročených toľko a stále existuje vlastne spolupráca viacerých krajín s Ruskom. Takže určite by to bola veľká ekologická katastrofa, ešte oveľa väčšia ako to, čo sme vlastne videli po vypustení tie priehrady, ktorá vlastne zaplavila obrovské množstva ukrajinského územia a zničila aj úrodu a celé vlastne dediny a mesta. Ale aj diplomaticky by to bolo zrejme pre Rusko veľký problém, ale samozrejme problém je aj to, že Rusko sa to snaží otočiť a oni tiež dlhodobo hovoria o tom, že Ukrajina vlastne chce niečo v tej elektrárni spraviť. Dokonca aj dnes vyšli ďalšie správy nejakých ruských poslancov, ktorí tvrdia, že Zelenský chce elektráreň vyhodiť do vzduchu ešte pred summitom NATO, ktorý je budúci týždeň. Takže predsa len aj tá propaganda je veľmi silná a podobne ako v prípade tej Kachovskej priehrady, im sa môže dariť to obrátiť na to, že tam Ukrajina niečo spravila, že oni tam niečo trafili a tým pádom aj tá reakcia bude taká slabšia, lebo aj ten Západ možno bude v niečom tak nerozhodnutejší. Tak asi sa tým nebudú úplne chváliť, že to vyhodili do povetria. Toľko redaktor zahraničnej redakcie denníka SME, Lukáš Onderčanin. Blíži sa víkend a ak náhodou nie ste na hudobných festivaloch alebo pri jazerách, mám pre vás tip na seriál. Netflix urobil minisériu o živote Arnolda Schwarzeneggera, o jeho detstve, o úspechoch, kulturistike, o filmovej kariére, aj o politickej dráhe. A je to naozaj skvelé pozeranie, dozvedela som sa veľa nových zaujímavých informácií. Seriál nájdete pod názvom Arnold na Netflixe. A máme pre vás samozrejme aj nové podcasty Piatoček a Tech FM, v sobotu Klik a filmové Vertigo a v nedeľu Dejiny. Z dobrého rána je to všetko. Ja som Jana Maťková a okrem mňa podcast pripravujú aj Zuzana Kovačič-Hanzelová, Tomáš Prokopčák, Marek Franko, Adam Blaško, Viktor Hlavatovič a Kristýna Janščová. Užite si víkend, počujeme sa opäť v pondelok.